ako som na úvod spomínal, tým, že Boh stvoril čas, on presne vie, čo bude. On vidí za čas. On nie je ohraničený tým, čo stvorili jeho ruky. A preto vidíme, že v Biblii sa ťahne jeden precedens, ktorý Boh začal pri, pri Enochovi, že on má takú záľubu, že vždycky dopredu povie svojim služobníkom, tým, ktorí ho milujú, čo sa stane a čo ide urobiť. On to ako keby vzal na seba také pravidlo, že to hovorí Amos, že Boh neurobi nič, čo by dopredu nepovedal svojim služobníkom prorokom. A tak vlastne vidíme, že Biblia je kniha o tomto precedence, že Boh dopredu hovorí veci, ktoré sa stanú. Ukážem vám taký príklad, pred šiestimi rokmi, keby som vás kohokoľvek, napríklad obešlových, keby som pozval na kávu do Damašku, zajasali by. Že? Do Damašku, wow, tam, kde kázal Evangelium, Pavel, Starzu, áno, áno. Ale keby som ich dnes pozval do Damašku, tak by mi povedali, deláš si legraci? Viete prečo? Lebo pred šiestimi rokmi bol Damašek mestom kaviarniček, dobrého vína, dobrej kávy, palm, nádhera. Ale dnes je to mestom rozvalenie. A viete, čo hovorí Biblia? Izajaš o Damašku, že bude mestom rozvalením, Bude mestom rozvalenie. A tak vidíme, že Biblia úplne detailne, veľmi podrobne zjavuje to, čo príde na tento svet. A vidíme to pri Enochovi, keď mu Boh zjavil potopu sveta tisíc rokov predtým, než tá potopa prišla. A preto vidíme, že Enoch dal svojmu synovi meno Matuzalem, ktoré evokovalo a hovorilo o tom, že keď on zomrie, vtedy príde koniec. Vidíme, že Noé stáva koráb preto, lebo mu Boh povedal, že o 120 rokov príde potopa. Potom vidíme Abrahama, ako sa modlí za Sodomu a Gomoru. A prečo sa modlil Abraham za Sodomu a Gomoru? No preto, lebo mu Boh povedal, čo s týmito mestami urobí. Vidíme Jeremiáša, ako pláče za Izrael. A hovorí o tom, že príde na a zrovna zo so zemou chrám. Ak neodpustíte svojim bratom, Boh to urobí. A oni neodpustili svojim bratom ich dlhy. A Boh to urobil. Vidíme, že všetky veci, ktoré Boh pripravuje a robí, nachádzajú precedens tom, že sú oznamované dopredu. Boh nemá žiadnu záľubu v tom, jak my ľudia máme niekedy takú záľubu, že mám rád prekvapiť niekoho. Za to, nepoviem nič a bum a je to. Toto Boh nerobí. Toto Boh nerobí. A chcel by som vám teraz povedať tri veci, ktoré sa stanú, podľa písma a ktoré sú pred nami. Je nemožné, aby sa tie tri veci nestali. A nie je. Ak nejaký investor vie o tom, čo príde na svet, tak nie je väčšieho kráľa v investíciách ako on. Lebo všetci investory, keď investujú zo svojich peňazí, zo svojho majetku do niečoho, za najdôležitejšie pokladové informácie, ktoré sa ešte len stanú. Analýzujú na základe toho, čo bolo, ale všetko, na základe čoho analýzu prevádzajú, ich vedie iba k jednej jedinej veci. Aby mohli postaviť prognozu budúcich dní. Všetky tie, tie kalkulácie, všetky tie jak sa tomu, štatistiky a tak ďalej, majú na stole len kvôli jednej jedinej veci, aby dokonale vedeli, čo príde na svet, čo sa stane a aby potom sa mohli správne rozhodnúť. Preto aj nám Boh zjavuje v tejto knihe veci, ktoré sú ešte len pred nami a to preto, aby sme sa mohli správne rozhodnúť. Aby sme mohli správne investovať. Čomu dáme priestor, čomu dáme čas, do čoho dáme peniaze alebo ne, ale hlavne čomu podriadíme svoje srdce. Koho budeme poslúchať? Koho budeme poslúchať? A ja začnem tou úplne najkrajnejšou. Tou, ktorá nás čaká ako posledná. Nepríde ako prvá, ale čaká nás ako posledná. A to je jedného dňa, či sa to niekomu páči alebo nie. Pán Ježiš svojimi nohami znovu príde na túto zem príde na túto zem a dotkne sa Olivovej hory. To nakoniec skutko a poštolských vidíme, ako anieli tým udivujúcim apoštolom hovoria, na čo tak dlho pozeráte? Ten Ježiš, tak ako odišiel, tak sa vráti. A on odišiel z Oliveckej hory a vráti sa na Oliveckú horu. Ale to, aby pán Ježiš prišiel na Oliveckú horu a aby táto vec sa stala, má svoje dve kľúčové podmienky. Keď sa tieto dve veci nestanú, pán Ježiš na tú Oliveckú horu nepríde. Alebo inak to poviem, dovtedy, kým sa nestanú tieto veci, pán Ježiš dovtedy na Oliveckú horu nezostúpi, lebo tie dve veci predchádzajú Oliveckú horu. A pamätajme, že to nemáme akože z nejakých štatistík, prognoz. To čerpáme z tejto knihy. Nebo a zem pominú, moje slova nikdy nepominú. A tie dve udalosti, ktoré sa stanú pred Oliveckou Horovie, jedna je podmienkou a druhá nie je podmienkou. Tá, ktorá je podmienkou, tu vám za chvíľku poviem, ale najprv vám poviem tá, ktorá podmienkou nie je. O pánu Ježišovi je napísané, že keď on príde na Oliveckú horu, tak prvú vec, keď sa dotkne tej Oliveckej hory, ktorú urobie tá, že dýchom svojich úst, uvedome si, Boh príde na Oliveckú horu. A on dýchom svojich úst zničí diablovú moc na tejto planete. A keď o tom čítame, o podrobnostiach, ako bude vyzerať planeta, keď pán Ježiš sa dotne Oliveckej hory, tak čítame u Daniela v 7. kapitole, 23. verši, že zem bude celá dotlčená dolámana A bude úplne rozdrvená. Čiže skôr než pán Ježiš príde na Oliveckú horu, takto budúcnosť našej planety predstavil Boh u Daniela 7.23. Bude kompletne zničená celá zem. A nadrobné Daniela 7.23 premieňa Izajaš 24 celá kapitola Izáš 24 hovorí podrobnosti tejto jedinej vety, ktorú povedal Daniel. A keď čítame tieto veci, ako bude vyzerať planeta, nikto nebude chcieť žiť na takýto planete. Vymiznú ľudia veselého srdca. Už nebudú ani kupovať, ani predávať. Zem bude ako opitá od bolesti. Toľko mŕtvych, čo tam popisuje zjavenie Jana, keď nadrobne premienia Izajaša 24, tak normálne vidíte, že skoro polovica tejto planety zomrie násilnou neprirodzenou smrťou. A to iba preto, že kompletne celá ríša tmy príde a ovládne túto planetu. A aby pán Ježiš mohol prísť na Oliveckú horu a skaziť moc diabla, tak ten diabol túto moc najprv potrebuje nad touto planetou získať. A aby diabol mohol získať moc nad touto planetou, tak vám to ukážem na veľmi jednoduchom principe. E, ja viem o tom, že sú knihy, ktoré hovoria o tom, že príde také súženie na svet, akým príde Pán Ježiš, ešte musíme také súženie prežiť také veci a také veci. Ale viete, čo na tých súženiach je, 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 zvláštne? Že tak, ako zjavuje Biblia príchod Antikrista, ríši smrti, padli Hanielov na túto zem, to hovorí zjavenie Jána, že prišla celá ríša smrti, peklo a smrť na túto zem. Tak aby takto mohla celá ríša tmy navštíviť túto planetu, tak musí sa stať iná podmienka. Niekto na tejto planete musí vypnúť svetlo. Lebo dobre vieme, že v noci, keď svietime doma v obývačke v spálni, nikto nedokáže tú tmu do spálni dostať, kým niekto nevypne svetlo.